Ďalším bodom nášho programu je návrh ročného záznamu do kroniky obce Dolný Ohaj za rok 2010. Dúfam, že ste dostali všetci ten návrh, čo spracoval pán Slobodný, náš kronikár, ktorého sme zvolili. Trošku sa to opozdilo, keď sme mali príjmať už hlavne, ale už budem musieť začať na ďalšom roku pracovať. Prečítali ste si to, ste oboznámení s tým návrhom. V stručných bodoch je tu o samospráve obce, ktoré je kontrolovať, teda ešte bývalé vedenie pod starostom pánom Slobodníkom. Potom nasleduje jednotlivé zastupiteľstva, ktoré v roku 2010 boli, a zo zápisnice výťah toho najdôležitejšieho, čo sa preberalo na tých zastupiteľstvách. Potom boli teda najskôr parlamentné voľby, potom komunálne voľby. Potom je tu nové, teda ako dopadli voľby, noví poslanci. Potom prešiel k obyvateľstvu. Je tu popísané, koľko sa nám narodilo detí, chlapcov, dievčat, menovite, koľko manželstiev sa uzavrelo v našej obci, koľko občanov zomrelo. Priemerné dosiahnuté veky mužov, žien celkovo, koľko občanov sa prisťahovalo v tom roku 2010 do obce, koľko sa odsťahovalo, celkový počet ku koncu roku 2010, aký sme mali aj mužov, aj žien aj spolu, výstavba zmeny charakteru obce, tu sa píše viac menej o tých pozemkoch, ktoré sa predávali, kde sa vydali stavebné povolenia, ktoré kolaudácie boli v tom roku, podniky, podnikatelia. Tuto dodalo iba poľnohospodárske družstvo, viac menej o tej situácii viem, aká bola tedy, boli tie povodne ťažká, aj úroda pre nich boli stratový, myslím, ten rok. Potom je tu opísaný bod telovýchova a šport, stručne školstvo, v podstate koľko žiakov, v akom zložení vedenie školy, aké boli výsledky, prospechy, zamestnanci, pedagogickí, nepedagogickí, čo škola v priebehu roka uskutočnila s deťmi. Potom nasleduje materská škola, počte detí a zamestnancov, aktivita, prezentácie školy na verejnosti. Nasleduje kultúra, Matica slovenská, zloženie výboru. Činnosť Matici a viac menej asi tak mne to pripadá, že aj vlastne toho speváckého zboru, lebo Matica ako taká funguje viac menej na tom, aj keď sem tam hovorím, že len zbor, ale väčšinou je to úzko súvisí. Potom sú tu podniky, podnikatelia, ktoré subjekty, všimli ste si, že tam to pán Slobodník nemá moc. Ja som vytiaľ zo živnostenského registra, mám to tam, koľko je tu, aspoň teda tie hlavné sa doplňa ešte, nie sú tu všetky také, čo teda aj zamestnávajú nejakých ľudí, viac menej tie SROčky, a mám aj počet živnostníkov, takže to by sme ešte tam doplnili, samozrejme nie menovito, len koľko živnostníkov a koľko SROčiek funguje, lebo nie každá SROčka je zamestnáva, to by sa dalo doplniť ešte niečím. Predajne, aké máme, reštauračné zariadenia, ubytovanie, politické strany a hnutia nasledujú, ktoré fungovali v roku 2010 v obci. Spolky, spoločenské organizácie, no a významné udalosti, výročia, osobnosti. To je zhruba všetko. Ale určite máte nejaké doplňujúce, alebo nápady, ktoré, čo nám tam ešte, aspoň mne tiež niečo tam postráda, na niečo tam chýba, tak poprosím vás, aby ste sa k tomuto vyjadrovali, pretože toto má schváľovať zastupiteľstvo, starosta, ako to bolo v minulosti. Mne tam trošku chýba o tých povodňách, viacej, lebo je tam iba v krátkosti o tom družstve, že hlavne dažde zaliali a tam uvedené. Nech sa páči. Ja som si to prečítal a podľa mňa kronika sa nepíše kvôli súčasníkom. Kronika by sa mala písať za to, že aby si to o 10, o 20, možno o 50, o 70 rokov niekto vytiaľ a prečítal. To, jak hovorí Ivan, všetko sa o tom už aj rozprávali.
Mne tam chýba tie povodne, že tu boli ľudia, mali zatopené vinice. Je to tu spomenuté iba ako, že nebola úroda, kvôli tomu, že boli povodne a také. Ale tu bola tá situácia naozaj dosť taká vážna, ktorá, ja si myslím, že takéto veci sa majú v kronikách zapisovať, že si pozrieme, aha, čo bolo pred 50 rokmi. No mali tam naozaj podobnú povodeň, akú mali možno niekedy v tých juniorov. Podľa mňa, povodne by tam trošku malo byť viac opísaného. Môj osobný názor, ja by som tam dal aj to, že boli tu voľby do orgánov samosprávy a na ohajské pomery boli také dosť také drsné. Ja by som to v tej kronike uviedol, že boli také napäté, bola tu napätá situácia. Podľa mňa v tej kronike by to nič konkrétne, lenže bolo to tu také, na čo ohaj nebol zvyknutý na takýto typ, dajme tomu, že kampania alebo také, čiže to bolo ostrejšie, tiež by som to tam dal. Ďalej, keď som čítal telovýchovu a šport, tak jednou vetou sa tam spomína, na jeseň zorganizovala TEJ Žitavskú chodbu amatérskú súťaž spevákov dosť. My keď sme išli robiť, vlastne toto bola prvá žitavská chodba po tých rokoch, čo to skončilo. A keď sme sa chceli dopátrať, že ktorý ročník to bol, kto to organizoval, také, čo sme urobili prvé, zobrali sme kroniky a hľadali sme to tam. Podľa mňa by si zaslúžila aj tá žitavská chodba trošku viac tam opísať, kto sa zúčastnil, akí speváci. Bola to dosť veľká kultúrna akcia, ktorá je skoro až regionálneho charakteru, nie čiste ohajská, lebo funguje to tu už od 71. roku a teraz sa vlastne nadväzuje na tradíciu. Ja by som, keby som mohol navrhnúť, tak viacej opísať tú žitavskú chodbu tam, pretože to bude zaujímať možno o 50-80 rokov ľudí. Ďalej, možno, že by bolo trošku obširnejšie napísať tu ten stolnotenisový turnaj, čo bol prvý, lebo je dosť možné, že z toho bude tradícia a aby to bolo zachytené, že v tom roku začal ten stolnotenisový turnaj vlastne, že aj kto tam sa zúčastnil, vyhral. Podľa mňa by to tam mohlo v rámci tej telovýchovy a športu, že by to tam mohlo byť. Možno na môj vkus je tam až príliš veľa tej základnej školy, že neviem, či, hovorím, to je osobne môj názor, také, že žiaci chodili na vychádzky, žiaci boli na výstave ovocie zeleniny, že mali besiedku, že či to patrí do obecnej kroniky až v takom širokom meritku, jak je to. Možno, že to by išlo do školskej kroniky a nejaký výcud určite áno, ale neviem, či tam toho nie je, lebo keď ste si to pozreli, tak polovica z tohto je škola. Že či by nebolo trošku dobre ubrať z tej školy, lebo však hovorím, sú tam také veci, že ja si poviem na vychádzky. Neviem, či to patrí do kroniky. To je tak nejak, čo som si ja spomínal. To pozrela. Čo by som akože ja uvítal, keby v tej kronike viacej bolo týchto vecí. Ešte by som tú žitavskú kotvu zaradil do kultúry a nie do telovýchovy a športu. Takisto sme mali prvý lampionový sprievod, dajme tomu. Tiež, možno, že sa založila tradícia a bude to tu fungovať, nebolo by na škodu to v tej kronike nejak zachytiť, že áno, vtedy to tu vzniklo, zúčastnilo sa 250-300, alebo toľko tam mohlo ľudí, asi nepamätám. Myslím si, že to malo dobrého vlastne, takže aj to by tam mohlo byť spomenuté. Neviem, ja som navrhol, že skúsiť sa na to pozrieť ešte, po prípade, čo poviete aj vino, že či si myslíte, že by tam tie veci mali, čo hovorím ja. Ja, čo som si tu poznačila, to je strana 8. Na posledný riad je materská škola na nevýhodné modelení sú počty ľudí. Myslím si, že sa tu jedná školský ľudí, lebo je tu písané o škole. A tento počet detí nie je taký, ako sme mali, tak za to si myslím, že to patrí do... To je strana 8, posledný je to asi školský. Čože? Družina, ale družina za družinová. Neviem, ako vám to vypočilo. Mailom. 25 detí a 30 detí. Ja tu mám 8 stranu. Z 10 žiakov končiacky zeješ boli prijatí 2 na gymnáziu.
Údajne počty žiakov 31.8.2010 mala naša škola 122 žiakov, z toho žiadneho integrovaného a ďalej materská škola, ten údaj pod tým, myslím si, že sa týka toho školského kruhu detí. Takže ja si musím pozrieť tu, lebo mi pán Slovodný doniesol to vytlačené a asi sa tam niečo upravovalo. Ja som to síce tiež mal tu počítal. Dve počty zamestnávce. Je to za telovýchova a šport, potom je školstvo. Dve počty šenko, chcem prvým osobom a športu. Materská škola mala v jednom oddelení 25 detí a v druhom 30, to nesedí? Nie, tu ďalej už sú správne údaje, ale... Ale ani družina to nesedí, lebo 55 detí sme nemali v družine. Čoho sa to týka? Aj bola vtedy družina v prvý rok? Prvý školský rok bola družina 2010-2011. Školský rok od septembra 2010, toto je údaj 31. augustu. Tak tam iba škrknú tých 30 detí, lebo 25 detí ste mali v škole. To je to najďalej, vieš čo, Ivan, tam to musím to nalistovať. Čo som pozerala tam, ten... Môžem mať ich. Dobre, však, tu si dáme. Na 9. zadanie tam chýbajú za materskou školou, ako sú pedagogické, tak chýbajú nepedagogické. To tam nie je uvedené, keď sa tam doplnilo. Kde? Strana 9. Tam ste mali v tom roku aj praktikantku, nemali ste? V 2010 tam nebola Naďova? Ale keď tam píšu na nepedagogických pracovníkoch, takže tam mala výpomoc na nich. Toto tam chýba, lebo v základnej škole tam pedagogicky sú uvádzaní a nepedagogicky, len toto tam chýbalo. Vieš, že to by vlastne potom bolo zároveň z nás obecného úradu, ale to sú také. Aj dom seniorov, to by tam chýbalo, akože už keď to tu má byť uvedené, tak to by tam chýbalo. Pokiaľ to upraví inak a nebudú tam uvádzani tí zamestnanci celkovo, tak to tam... Potom škola sú, nepedagogická škola. Aby to bolo rovnako. Ešte som tu mali. Toto je štýl písania kroniky, čo sme boli na školení, ak by to malo vypadať. Má to byť faktické, vlastne dokumentárne, dokumentačné, nemalo by to byť akože stranné, že niekomu sa tam nahráva, alebo proste neutrálne by to malo byť voči každému. Na strane 12 tam potom počet detí ako v materskej škole je uvádzané. Na strane 11, kde sú vymenované tie aktivity, tam edukačná aktivita zameraná bola na jedna jazykovú výchovu, nebola z anglického jazyka, to bolo zo slovenského jazyka. A poslednú vec, čo som... Počkaj, je moc rýchlo. Ja to zaznemám na 11. strane, čo je pred tým okolo toho? Na ktorej strane? Na 11. To je na 12. Počkaj, teraz myslíš tú edukačnú? To je na 13. pred Maticou slovenskou. Z aktivík a prezentácie školy na verejnosti? Predposledné, áno. Predposledné, áno, ten anglický jazyk tam treba nečiak. Ale to je škola. To je materská škola. Z aktivík a prezentácie školy na verejnosti. A my sme škola, ale sme materská škola. A toto sú všetko aktivíky. Tam máš návšteva policajtov, závodných materských, návšteva v prvom ročníku, to všetko deti v škole. A tam máš predtým materská škola. Je to škola napísaná nie ako škola. Čiže najprv je písané o škole, o základnej, a potom je o materskej škole. Už keď to tam má byť, tak veľmi to bolo presné. A toto sa chcem spýtať, že na strane 15 zariadenia s možnosťou ubytovania
pán Zrubec, viem sa, ako volá ten prezident, to nie je, ne? Prezident, to tam je najprv. On je. Pán Zrubec ešte prezident, on je, nemá skolaudovaný, takže to nemôžem ešte ani uvádzať ako prezident. Teraz na tom pracuje a teraz si má prísť podať aj daňové priznanie a aj náhlasiť. A tieto tri prezidenty, Tri penzióny. No tak tam už asi mal na mysli penzión vám, penzión Michaela Rudákova a Michaela. Máme dve Michaela. Ale to 2010 tam ešte tiež nemá slobodný, Peťo, to má ešte ako rodinný dom. Tak to nemôže to byť. Ešte, až tento rok si, teda v lani 2011 si. Tak aj toto, aby sa tam upresnilo. Výkon, tam ale Peťo neubytoval. Je poriadania spoločenských podmetí, takže... Výkon, tam bungalov, čo je bungalov? To je na Olivovej, nie? Na Olivovej, tam na Olivovej. To je bungalov. Je výkon doma. Tam vonku je zruba? Zruba. Vonku je zruba, to by sa... To je bungalov, to je zruba. Zrub je bungalov, čo je si sa nadešenia. Vonku je zrub. Výkon je to, čo je na Olivovej. Zrub, výklad má, to je zrub má na Bešenie, nie? Nie. A zrub tam má, na Bešenie, to je ani tam na Olivovi, asi to má už na prepáču. No, treba. Ešte na strane 14, to sú predajne, Vlada vie plus SEO. Vlada plus SEO sa prešli. Jeseročka, to potom aj Mona je jeseročka. Aj to, že to nie je rampa, že to nie je rampa, že má nejaký... On má medový riziko a... Mám to vytlačené z toho živnostenského registra, to samo, to sú veci, ktoré... On nevedel tie názvy, on s tým došiel, že teda toto sa ešte bude upresňovať, aj podnikateľe, aj jeseročky, aj... Tak... Vláda vie aj vláda a vláda vie aj vláda plus, aj je aj Slovo Škrop, aj Adria Škrop, aj, ja neviem, tam je na čísle 58, 7 SROček. Takže ja myslím, že keď tam bude vláda, každý vie, čo to je. No akože... Vláda plus... Ja mám, ešte tam nie je pán Čiarek, ktoré sme schválili tabu. No. Áno, však práve preto som mne na začiatku hovoril, že toto nevedel pán Slobodník presne všetko, to došiel s tým sem, že či máme také údaje, to... A chodia zo živnostenského registra každý mesiac, či štvrtok, obnovené. Je to strašne veľa, však tam sú aj, ktorí vôbec raz v živote niečo mali, takže je tam aj všetko zrušené. Takže lež som to všetko prešiel, kto existuje. Tak. Je tam viacej takých, čo je duplicitné a je to následne tam zrušené niečo. Dobre, to sú také technické veci. Ďalej, niekto? Ešte sa malo tam doplniť, alebo zmeniť, alebo... Má niekto ešte nejaké návrhy? Alebo sa to bude napovať aj teraz takým spôsobom, že povedzme rok, teda 2011 je tiež za nami už. No takže, on už začne pracovať, musí začať pracovať na 2011. Tam by bola dobrá pomocka vlastne aj tá internetová stránka, že teda... Tak, vám také uchytkové body, ktoré... tých realizovaných akcií, alebo väčšina z toho by mala byť na tej internetovej stránke, takže rok 2012, keď sa niečo udeje, tak... Bude to už trošku jednoduchšie, áno, určite áno. Má niekto ešte niečo v tej kronike vecnej? Áno, tak vindonisti sa písali, sú tam spomínané. V telovýchovnej jednote tam sú zú. Vianočné trhy. Vianočné trhy 2010 sme boli v Bratislave, ale to je tam, tuším, spomenúť, ale to nejak rozvíjať, čo sme spravili, to už poďme napísať, že sme boli aj divadle na autobusy. Vianočné trhy, tie je to už. Maria, ale ty si aj tuším písala niečo, nie? Čím Monika? Dajme tomu, že tých futbalistov, to v tomto roku hrám futbal menovite. Umiestnenia.
lebo to sú... Keď sa to výročie vlastne uskutočňovalo, keď sa to znamená celý... O rok neskôr to bolo 2011. No, že treba, fakt to budú také veci, bude sa robiť niekedy o 20 rokov, dajme to mamo, ja neviem, keď nejaká publikácia, proste bude tu nejaký futbalový klub, nejaká futbalová organizácia, ktorá bude pátrať po nejakých veciach, alebo budú robiť nejakú kroniku, čo ja viem, čo robia, otvoria kroniku a budú pozerať, kto asi v tom roku, že by to tam mohlo byť tiež skôr tí futbalisti, že kto hrá futbal. Môžeme to doplniť, že dáva Stano Palacka výročnú správu. Neviem, či to bolo trošku skrátené. Môžeme vypísať menovite aj futbalistov. Ono to takto vyzerá strašne moc, ale on ich nebude asi. Možno, že tých poslancov, áno, ale menovite potom môže, on bude rukou písať, takže on môže ísť v riadku. Čakáme, veď. Nemusí vynechávať, tak, alebo keď tá, tak môže tak kámožstvo dorast žiaci a už to spraviť 300 chce, takže... Však to nevadí byť dvojnika, teraz je takto písať na 12 strán, tak bude celý rok obsiahnutý, keď aj 20 strán, to nie je zaskáka štátne. No toto bude určite toho viacej, jak je to napísané počítačom, keď sa to ešte doplní. Ale sú to aj veľa, tak ale teraz to nekritizujte, toto som povedal, že treba organizácia, každý, kto niečo chce dať do kroniky, aby to napísali, ja to nebudem písať za všetko. Takže do budúcnosti závlaňajší rok, kto niečo spravil, toto sa malo tomu Vilkovi dostať. Všetko. Tak ja som poprosil predsedu družstva, TE, ja neviem, kto ma napadol, ja som zobral tie zápisnice, čo sa tu udialo. Takže schvalujeme to prvýkrát, dobre, doplníme aj Aninu, Marianka volá, čo ste mali v 2010, niekde, kde ste boli, čo treba mu to aspoň... No. Tak už to treba dať na papier, na kus, teda, že teda, a už aj ten 2011, všetko, čo bolo, aby to on, tie informácie mal. Vlanejší, teda ten 2010 bol taký dosť chudobný na všetko, inak, akože, lebo dvoje voľby, povodne, nebolo toho moc, no ale... Však práve také, treba, že povodne, to nebýva každý rok, nebýva to každých 5 rokov, to by tu mohlo byť napísané, že tu nikto na pienice zatápal, že skoro sa tu... Bolo to storočná voda, to treba... No, však také to, presne tak. Také veci určite by lepšie. Že tam ryby vyplávalo, to nebýva tu každý. Dobre, ale takéto ešte teda aj Jack Dinton si dajte niečo na papier, tom 2016. Ešte sa tam je že to tam chcete mať, tak dajte podklady, aby to mohli spraciť informáciu. Aby sme mu teda mohli... Ale keď sme ho volili, tak som hovoril, že treba, aby organizácia nejaké podklady zúbili. Že tam bolo toho viacej, že sa tam bolo toho viacej, čo si robí ten tradičný plež, aspoň to spomenúť, že to je akcia. Však je to obecná akcia. To tam není spomínané, to je pravda. A bol aj Silvestrovský výlesky. To bol jedno si čo? No, 10 rokov. 10, áno. Takže čo tam? Anima? Plesky? Alebo akcie v úhrnom dome, také čo sa spomenúť. Čak iné nebolo. Boli tu diskotéky, veľkonočná, a teda v tom roku vlastne bolo diskotéky moc. Podľa Dravského. Každý druhý týždeň. A možno, teda to, čo sa spomínal, že sa začal na... To je jedno, veď to, že... To som si poznačil, mám pevne spievať na deň študentstva. Dobre, až vás niečo ešte napadne, asi teda... To ešte nedáme odsúhlasiť, ale na základe týchto doplňujúcich vecí dopracovať a potom však netreba to urýchliť. Robí to tiež on prvýkrát, pán Slobodník, on toho naštudoval, on to školenie zobral tak, že tak to musí byť poctivo. Takže, dobre, takže dám, má niekto ešte niečo? Alebo v prípade, keď vás ešte niečo napadlo, tak v priebehu mesiaca, určite sa do mesiaca zídeme, lebo ďalšie VZN-ka budú ešte nejaké veci, ktoré bude trebať urýchlenie, aby sme ten prokurátorský proces už
mali skrku. Štruktúra je podľa tých metodických pokynov, ktoré sme boli na tom školení, že ako tá kronika má vypadať. Ďalej by sa malo, do kroniky by sa nemalo lepiť ani fotografie, nič také, to by sa malo vieť zvlášť v nejakom fotoalbume, po prípade v elektronickej forme na CD-čka alebo čo, na USB-čka alebo na nejakom záložnom zdroji. Hovorím, že výhoda vlastne potom bude aj tá pomoc. Dokonca by sa mala písať kód, že som tak prehrušil. No z tých internetových stránok, že perfektná pomôcka, keď teda ten materiál sa bude zhromažďovať tam, že keď sa udeje nejaká akcia, tam sa to dá, tak z toho sa tak krásne stiahne, nemusí písať, ako už tu má pomôcku, že má robiť materiál. To je perfektná vec. To som sa povedal ešte, že malo by sa písať aj kópia kroniky. Kronika by mala byť uzamknutá v trezore a nemá sa do nej akože... Môže sa nahliadnúť napríklad... Nie, napríklad, že z počítača kópia, akože si vyplačíš a budeme to nejak zakladať do nejakého obalu, že keď to niekto chce, lebo kroniku domov požičať, to neexistuje. To mám, to doma si dá kávičku pri tom vyleje a hotové, koniec. Takže na takéto veci by to malo byť ešte aj v kópii. Tu, že si ju pozrie nejak prelistovú plánu. On sa píše ináč takým atramentom, že... No tak to je samozrejme, píše sa... A nedá sa ešte zastaviť pri tom internete. Už keď to bude v takejto fáze ako fungovať, že dobre, jedna vec je papierová forma tej kroniky, druhá vec je, že keď už vznikne kronika za daný rok, či sa to môže dať do jedného oddelenia, že toto je kronika Dolnohajska do Chvievika, a že tam sa bude dávať rok 2011, rok 2010. Jasné, keď to je takto, to počítačové forme, že to je, tak sa to môže dať na stranu. A tým pádom je to dostupné aj pre všetkých ľudí, jo? Ako... Tým pádom nemusí ani sem chodiť a pýtať si nejakú kópiu. Určite sa dá, pretože to je takisto verejná vec. Ani s tým žiadne problémy. Dobre, tak aby sme mohli prejsť ďalej, tak dám hlasovať za to, že... teda po preštudovaní a po doplňujúcich návrhoch odročujeme to, tento bod programu na ďalšie zastupiteľstvo s tým odporúčením na dopracovanie kroniky pre pána Slobodníka. Dám hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto konštatujem, že tento bod programu bol odročený ďalšiemu zastupiteľstvu a na dopracovanie